Luxusný hotel potrebuje ľudí, ktorí ho udržiavajú ako naolejovaný stroj. Dokážu vás bez zbytočného zdržania načakovať, upratať izbu bez toho, aby ste si uvedomili, že v nej niekto pred vami býval. Či v správny čas ponúknuť správne víno. Na detailoch záleží. Som Daniel a riadím takýchto ľudí. Teda, aby som bol presný, už dlho nebudem. Nový majiteľ nás včera všetkých vyhodil a teraz sa čaká, kto nás nahradí. Ferko! Servus, Gabino! Pohovo dlho som rozmýšľal na to tvojou ponukou. A ti hovorím, že za také peniaze ti z toho hotela spravím normálne raj na zemi. Hotovú Eden Garden. To mi padol kameň zo srdca, no. No, tak vieš, ja zháňam len tých najlepších ľudí a o tebe viem, že svoj podnik vedieš dokonale. No, čak vždy sme sa s manželkou u teba cítili. Ako v siedmom nebi, veď viem. A privediem aj skvelých odborníkov. Tak len, aby si vedel. Kvôli Marienkinej kuchyni sa sem ľudia terigajú zo široka zdieľaka. Mám takého kalavného barmana, ktorý ti namieša drink od vymyslu sveta. Jolánka hotel tak vypucuje, že môžeš normálne zo zeme praženicu jesť. A Luis? Luis, držiteľ titulu, nadel si pajtáš, ten je na recepcii neprehliadnutelný. Čo? Neprekonateľný? Presne takýchto ľudí potrebujem. Kedy prídete? Za také peniaze aj hneď? No výborne. Výborne, tak... Keď dorazíte, predstavíš mi svoj koncept. Ahoj. Ľudia, počúvajte. Viete, čo je to koncept?